Nafotené, rozfúkané, aj také prívlastky majú november či december. A my v Korzo Video Fashion blogu stihneme dodať, že aj posledné mesiace v roku môžu byť módne a štýlové. Pretože v tomto vydaní vchádza naša Janka do predajne výhradne dámskej módy s kvalitnými kúskami. Vitajte v Liči! Značku Liči nájdete aj v Žiari nad Hronom, samozrejme nás ale zaujíma predovšetkým predajňa Liči, na ktorú od leta, teda už pár mesiacov, narazíte aj v shopping centre Korzo Prievidza. Hovorí sa, že keď je krásna žena, môže si dať na seba aj vrece a vyzerá to dobre. No a keď je krásna žena, oblečená v krásnom oblečení, môže to vyzerať aj takto. Prvý zo 4 modelov, ktoré sme spoločne s pani majiteľkou nakombinovali, je ladený do nesmrteľnej čiernej farby. Krátke šaty s kvetinovým vzorom, ktoré si pokojne môžete obliecť aj na spoločenské podujatia, doplnené štýlovou bundou v kombinácii koža-kožušina. To je voľba a tip číslo 1 pre vás z predajne Liči. Vo všeobecnosti nás šaty z Liči tak povediac bavili a preto aj v druhom modeli Janka siahla po šatách. Ležérnosť, praktickosť, ale stále aj štýl a švrnc majú maskáčovo strakaté voľné šaty ladené do sivých odtieňov. A keďže na rebrovanom sivom kabáte je aj čierny lem, hodí sa nám k outfitu číslo 2 aj čierna kabelka s čiernymi čižmami. Tento model vás presvedčí o tom, že ani v čierno-sivej kombinácii sa nebudete cítiť ako šedá myš. Vždy moderné, teda nadčasové, vždy pohodlné a praktické. Také sú kvalitné rifle, ktoré si v každom ročnom období nájdu svoje miesto a uplatnenie. Keď džíny na jeseň skombinujete s originálnou kožušinkovou vestou, nikdy nič nepokazíte. A klasiku doplňame klasikou. Biela košela, respektíve biele košelové body patrí medzi univerzálne kúsky. Už dávno neplatí, že farba kabelky a topánok musí byť rovnaká. Aj s odlišnými farbami tento model pôsobí jednotne a harmonicky. Jeseň je krásna, ani nie tak svojimi teplotami, ako skôr farbami. Takzvaným jesenným modelom uzatvárame našu návštevu v Liči. Tvoria ho horčicové minišaty s krátkou bundou vo farbe kaki, doplnené bordovým šálom a kabelkou s metalickým odleskom. Janka sa evidentne cíti príjemne v oblečení z Liči, kde si vyberiete z pestrej ponuky. Rifle, nohavice, šaty, sukne, blúzky, body, trička, šály, opasky, kabelky, takisto aj bundy, vetrovky. Všetko, čo potrebujú dámy k vytvoreniu kompletného a dokonalého outfitu, či už na bežný deň, ale aj slávnostnejšie chvíle máte po ruke v predajni značky Liči. Korzo Video Fashion blog vám ju vrelo odporúča a želá ešte pekný záver jesene. Majte sa pekne.